boli sme v Prahe, tam sme si s chalami išli dať vlaky a samozrejme tam nás vynaháňali veľce krásne a vláznili a išli sme si kúpiť pivo a dojdem späť a už cez moju vec, už cez polku natiahnutá vec, nejaký chrom a iba som ostal taký, že to ešte nemám odfotené a iba ty píše sorry man. Ty kokon, vážne. A potom, že a teraz čo, vieš, a ešte keby si nad našimi hlavami začal honiť, tak čo urobíš, vieš? Bolo také, že nezdalo sa mi nič, ale bolo to také celkom nepríjemné, že si sa akýby prevrátil a bol si toho hlavou. Boli sme dohodnutí na sebe, že chcem tú cenu, že no, že ja ti nedám nič, že teba to určite bavilo, a hovorím, že no, nebavilo ma to, že jebal som sa tu s tým 3 dní, tak som zrobil všetky keny, čo som mal a... Dobre, takže v našom prvom dieli podcastu Grafitizm vítam hostí prvých, Lepaka a Kač. Asi vás predstavovať nemusím, ale pre tých, kto by náhodou nevedeli a mali by ste doštudovať, kedy ste začali s graffiti a koľko sa každý tomu venujete? Tak ja som začal s graffiti už ešte na strednej škole, ešte na základke. Tak na základke? Či na strednej? Na základke a to bol taký 9. ročník. A vtedy vlastne sme boli taká bandička, že všetci začali okolo nás. A ja som najprv robil také, že šablonky. Ale to bol taký street art, hej? Hej. A vtedy tam aj brat bol, vlastne on ma do toho tak viac menej dostal. Aspoň čo si pamätám, ja som začal robiť len také šablonky. A potom... Čiže brat maloval prvý? Hej. On bol tak, že celá tá bandička začali akéby úplne že kompletne malovať a ja som sa k tým tak prichmotol, že bol som s nimi. A to ste a mali vtedy, aj nejakú crew vtedy? Vtedy to bola crew, že Neons. Neons. Ale ja som tam ešte v tej crew nebol až neskôr. Hej. Ja som si robil najprv tie šablonky, potom som písal z prostosti a potom ma to tak začalo baviť, začalo ma to zaujímať a môžem to tak nazvať, že od toho 9. ročníku, že už som bol taký aktivnejší. A mal si prvý tag Lepak, alebo si to až časom vymyslel? Čo s prvým som... Prvé, čo som robil, tak tie šablonky, že LP, to som robil. Yes. A čo som mal úplne, že môj prvý tag, tak to bolo od Lepaka. Len to prišlo až po nejakých 2 rokoch trošku neskôr. Že akože tie písmenka ti zostali, len si ešte niečo prihodil, že vyskladal hej. Si ten tag, lebo sa ti dobre píše? Hej, to bolo tak, že sa mi to najviac hodili tie písmena, yes. Aj keď teraz na to pičujem. Na to L-ko hlavne a... No veľa ľudí nemá rád do L-ko, ale... Hej. Mám to ako úplne prvý, takže som nemal nikdy druhý. Aha. Tak takto. A ty, Kač? Čo sa týka graffiti, tak rok a pol. Uh-huh. A predtým si sa venovala akože umeniu, alebo len tak si kreslila? Hej, predtým som robila charače a aj som stále kreslila, malovala. A charače na stenu, alebo na platno? Aj na stenu, aj na platno. Aj všetko. Hej. Školu máte umeleckú, strednú? Či sa to dá nazvať umeleckou školou? Tak popíš bližšie, že aký si mal odbor. Ja som bol drevár. Drevár. No, ale musel si vedieť kresliť, že mali si nejakú figuru alebo niečo. Takže rysovali sme nejaké stoličky, stoly a potom nejaká... Hlavne sme riešili iba čisto rezbu a všelijaké konštrukcie, nábytku a... Akože kreslili sme nejaké zatišia, ale to, či sa to dá nazvať, že by to bolo nejak že zamerané, že úplne že kreslíme. Dobre, ale pomohlo ti to v tvojej tvorbe, v graffiti alebo... Iba jedna učiteľka mi do toho pomohla. Uh-huh. A to bola taká, že ona mi trošku pomáhala, že čo mám zmeniť v ceruske, alebo ja som ľúbil rozmazali prstom. Aha, jasné. A ona mi povedala, že to je úplne že zlé, že nechytím tú cerusku norme a tam ma jediná iba naučila, že jak tieňovať, na čo si dávať pozor. A proporcie ti išli dobre, že hneď si to trafila. Ani mi nejdu. A tak, ja myslím, že... Práve, že my sme, nikdy sme nemali takú tú figuru, to mi v škole chýbalo. Uh-huh. Že to som sa všetko sa snažil učiť sám a furt to vychytávať a... My sme mali. No. Ja som nemal nikdy. V školu? Ja som chodila na šupku. Na šupku. Na reštaurovanie. Reštaurovanie odbor, hej. Uh-huh. Takže to si mala aj figuru, aj nejakú... Nemali sme tam aj figury, aj modelovanie, malovanie, kopie. Nice, takže a tebe to pomohlo? Akože v tvojej tvorbe teraz voľnej? Akože v tej voľnej, a niečo, hej. Že aspoň nejako technicky, vieš, že proste tá kreativita je na každom.
aj keď tam to moc kreatívne není. No, tak na strednej ťa učia podľa mňa skôr to remeslo, než... Hej, to bolo vlastne remeslo. Hej. Ale na strednej, ako kreativita, boli popísané lavice, no. Jasné, záchody. A tam som si trénoval všetko. To je jediné, no. Aj si musel niečo čistiť v škole. Ježiš, hej, no. Nabonzovala ma jedna spolužiačka, teda viacerých, ale označila mňa. A som všetko musel zatierať a pucovať, no. Pekne, no, takže... Potom sa riaditeľ dozvedel, že niečo takéto robím a nebolo to moc pohode, lebo on bol v podstate starý konfident a niečo s policajtmi málo. A taký prvý okamih, že kedy ste došli do styku s graffiti, že ste sa rozhodli, že to chcete robiť? Ja neviem, lebo mňa do toho nejako... Alebo kedy ste to začali registrovať? No ja som to, mňa to tak dokopalo hlavne to, že v tej dobe, keď som to začal registrovať, tak pribúdali hlavne nové chromy a to bolo, že okolo je Devinská Dubravka a začal som tak úplne, že najviac registrovať, čo som videl, aj bolo nejakých pár tegov od Raskas, ale hlavne KGBčko a Bandits, tak tí boli najviac, čo som začal registrovať. A oni boli vlastne, môžem tak povedať, že KGBčko, SFR, CEP a Bandits boli takí, že ma do toho dotlačili, že sa mi to páčilo. Hej, a chcel som byť v podstate aj oni a nejak som videl tie nové chromy, tak furt sme si tak hovorili, že to predal, že musíme ich prekonať, že musíme byť ako oni a trvalo to samozrejme dlhé roky. Yes. A potom sme sa s nimi aj zoznamili, no. Dobre. A tak som to začal prvýkrát registrovať, hlavne, že tie, potom už samozrejme centrum mesta, to už som videl tých Mutants a všelijakých tieto veci už. To ako tie celé chromy, Mutants, všetky písmená, no. Rolapy a tieto veci, no. To už registroval asi každý. Hej. Z tých starších. Mi zárta takú zas. Víš, tam boli fotky väčšinou. Ty čo tam rozprávaš? Ja môžem. A ty si to kedy registrovala? No. Až to vždycky registruješ nejako. Tak dobre, a kedy si sa ty rozhodla, že chceš to ísť vyskúšať, že ideš na stenu? Ja som chcela vyskúšať proste ten spray, že skúsiť to na tú stenu. A sa mi to páčilo, že to je proste vo veľkom a veľké ťahy. Hej, že to nie je taký maličký formát, že? Hej, ako najprv som skúšala úplne, že iba čiary proste robiť a kruhy a takto. Je sprejom, ja som to chytila. Ale to máš celkom dobrý postup, lebo veľa ľudí začína tak, že ide hneď proste z veľa farieb a ťažký pís a zložité tvary. A potom im to trvá dlhšie, než proste aspoň nejako začne ten fond vyzerať. Ja som začala tak, že som vyčiarkovala celú miestnosť. Aha. V niektorých budovách som strašne iba čiary a kruhy som všade robila. A potom som spravila prvý charač. To je náraz. Aha. A ešte je živý? Či? A neviem, či to... Nárazochy už neni. Spadli. Jaj. Takže tak, už tak, nie, už neživý. Tak tam bol aj druhý charač. No a tie grafity to prišlo až neskôr. No dlho som nevedela, že čo. Mm-hmm. Takže prvé si robila charače so sprejom, že si len proste zmenila médium, ale stále charače. Hej, ale stále charače. Yes. Keď už sme pri tej KGBčke, tak kedy si akože sa ku ním pridal? A ako to je skoro, môžeš povedať, že... Tak prijali ma, keď som so Smartom párkrát už chodil malovať. Mm-hmm. A jemu sa to páčilo, že to kúkáme, že... V pohode typek, yes, som mu páčila akurát, takže tie veci, že čo som začal malovať a ja bym povedal, že ty by si bol popičí krumen. Hovorím, že ako v pohode, že len som bol taký humblivý, lebo však predsa som vyrastal na tej crew a... Jasné, že bol si to tiež taký... Máme tak, že v podstate viem najviac asi, než, no, je to tak povedať, že najviac najradšej, lebo berem to ako v podstate s PFKškom a s KGBčkom, to vždy som bral tak ako rodina. Jasné. A že vždy to bolo nejako prepojené a keďže som bol v PFK, tak ešte to bol taký bonus, že som si hneď v hlave predstavil, že keď ma zoberú do KGBčka, tak budem úplne nadšený. Yes. Tak zrazu mi povedal, že však kľudne ťa zoberiem do kryu a že začal sa to tak riešiť, volal pár chalanom, že čo na to povedia, keď ma zoberú do kruha, že jasne, že v poriadku a tak si náš krumen a bol som z toho taký potešený. Aj si pamätáš, že ktorý rok to bol, alebo? Ne. Teraz napríklad iba rozmýšľam do piči, že kedy to bolo, to asi je nepodstatné. Dobre. A PFKčko kedy vzniklo? To už bolo dlho už. A dlho založil, to si ty založil, alebo spolu s to založil Pure s Parkom a ešte s jednými chalami, čo ja som niektorých osobne ani nepoznal. Jasné. A ono to už fungovalo dlho, len ja keď som to tak registroval a pod tých chalami som spoznal, hlavne Parka som najprv spoznal, potom Pureho. A nice. Boli sme takí, že celkom dobrí feláci, oni ma zobrali prvýkrát malovať, ja som sa z toho mega tešil a tiež to chvíľku trvalo, potom ma prijali do kryu. A ja som z toho tešil, že sme to začali tak držať, spolu malovať a...
Čiže prvé si bol v PFKčku a až potom v KGBčku alebo nejaká. Hej, ale ako úplne prvú kriu, čo som v podstate mal takú, že s niekým, tak bolo RKS-ko, no. Tak to bolo také, že aktívne a... A tam bol kto v RKS-ku? To je... sa tam bol Pozer, Drops a Aroma. On to vlastne hlavne založil a potom tam bol ešte oný Astro chvíľočku, aj keď oni potom mali inú kriu a... Ale to bola taká chvíľková kriu, že to moc dlho nefungovalo. Takže prvá a potom si dal väčšiu. Potom už som dal prednosť tomu PFKčku a RKS-ku už aj tak začalo upadať, lebo vlastne Drops už začal hlavne malovať svoje to DSS-ko a vtedy to bolo také, že tam sa to premienilo v tých kriu, že každý išiel do inej kriu, každý si urobil svoju kriu a už to bolo to RKS-ko, by som to bral, že to bolo spojenie viacerých. Hej, že všetci ste boli feláci a... Ale skončilo to, no. Hej. A si hovoril, že si vtedy videl chromy, tak aké boli vtedy keny? A kde si pamätáš, že boli tvoje prvé keny? Tak ja čo si pamätám, tak boli španielské montany hlavne, potom... Čo to boli? Čo to boli? Clashky, ne? Clash boli, ale to bolo už ešte neskôr. Ale Pixel ešte predával staré tie keny, ale to neviem, či to boli... Čo to bolo? Neviem, či Arolaky 3 neboli. Nie, nejaký plastiko, či to už je moc staré? Alebo nejaký Sparrow? Boli asi všetko tie nemecké. Sparrow, alebo také niečo. Aj tie staršie si... To sú moc staré, že? No. Nemecké, neviem, nenapadá ma nič okrem Montany. Montany sa hlavne predávali, takže čo boli také tie najlepšie vtedy značky a... Viem, že prvý... Začiatočné Beltony si ešte pamätám. Ja si pamätám Beltony a španielské Montany, no ešte aj. Ja nejaké číslo mali na sebe. 8, 6. Španielské Montany asi to tak budú, že... Akože hardcore, hej? No. Ale potom prvý chrom, čo som ja zaregistroval, tak bol nové Molotov. Molotov klasický. Bol úplne prvý a to všetci vychvalovali, že to je najlepší chrom. A yes. Tam viem, že to vtedy už bol aj rooftop otvorený po novom a vtedy som tam išiel prvýkrát, že som z toho bol unesený a tam som zažil vlastne tie kvalitnejšie farby, lebo ináč vtedy som poznal ako tak primy a všelijaké dupli kolory. Všetko také, že lokálne lacaky a... Ale potom už aj bol rooftop otvorený, tak už to išlo. A boli to nejaké iné shopy okrem rooftopu, že... Vtedy, keď... Nie, vtedy boli iba rooftop v Bratislave a čo si pamätám aj v Trnave. V Trnave, hej. S akou značkou sa ti dobre robí, alebo s akým kenom, s triskami? To je otázka pre obidvoch, že aktuálne. Ja mám radšej asi pri tých karačoch skinny, tým, že to čiarkujem všetko. A s flamami sa dobre robíte, robíte karače. Yes. Ale inak mám akože rada asi všetky, no a no, dobre, skoro. Neznášam momentálne Beltony. Tak oni majú taký tvrdší ventil, že teraz... Nie len to, ale sú také vodové normálne. Aha. Máme červená, tak, nie? A žlté. Sú strašne vodové, ale že extrémne. Ale proste aj praskajú. Praskajú úplne zlé sú teraz. To trošku zhoršili tú kvalitu tej farby a čo viem, začali to aj riediť a hlavne šetria už na tom. Ale blacky sú dobré. Tak black je teraz dosť obľúbená. Mám rada aj hardcore. Takže hardcore aj lesklá, black aj matná, že podľa mňa taká tá kombinácia v pohode. Ja si neviem každú značku, ono so všetkým vieš namalovať a hej. Tak spravo. Skoro s každým sprayom sa dá urobiť to isté, keď máš dobrú tú trysku a hlavne keď so všetkými sa dá robiť. Hej. A tak najlepšie, čo mne úplne naviac asi sadlo, tak je loop a blacka. Loop a aj blacka. Flame je dobrý, zas flame je dobrý na tieňovanie. Ale zase aj hardcore sú dobré, ale aj 9-4 má napríklad super. Hej, 9-4 má dobrú kontrolu. To v podstate môžeme skôr ešte vylúčovať svojou metodou, že asi teda Beltony už... Beltony je dobrý, že zase Beltony máš dobre na charače, alebo to, že máš proste veľa tuštov tých farieb. Aha. Ale zase molotovky, fixky, tak to sú super. Všetky farby sú dobré. Yes. Nemohol by som povedať, že by som že túto značku nechcem. Kobra je trošku horšia, uh-huh. Z toho sa mi nerobí až tak dobré a to vždy mi prskala a to som tak nenávidel, ale na taký výplne napríklad dobrá. Jasné, že keď to má taký horší ventil, tak feeling s tým spravil. Máš strašne tvrdý, tuším ten Clash, alebo čo? Ne, 9-4 má tvrdý ventil. Ale nie, ešte tak dávno, to je prešlo tak starý. Ale Clashe sú super, boli. To bolo také staré niečo. Neviem, ale vieš, ma z toho strašne bolala ruka. A to je iba ten jeden spray. Iron Lucky? Nie, Iron... Lucky, boli v pohode Iron Lucky, len oni vybladávali strašne. Môžem povedať, že Iron Lucky bol asi taký... Aerosol Art, keď bol... Jeden z tých, možno aj dobre boli, ale aj najhoršie, lebo vybladali. To keď si začal sprejovať, tak proste to smrdilo, jak si mňa. Z toho ťa hneď rozbolala hlava a
Tie presne boli teraz, najhoršie, no. Čo boli aj tie dekobliky, tak keď som s tým začal malovať, tak tiež úplne tá istá vôňa, jak ten starý Iron Lag. To práve, že skoro kvôli tomu som si ich nekupoval, že smrdeli jak svinia, no. Dobre, a teraz taká troška iná otázka, že čo máte najradšej na malovaní? Ten pocit uvoľnenia, že proste najmyslíš, že je ti dobré, keď si proste vyhľadneš ten flag, maluješ. Tak ja sa pri tom najviac uvoľním a je mi dobré. Yes. Že sa tak uvoľníš, odreaguješ. Lebo nemyslíš na nič, myslíš iba na to, že si zamaluješ pekne a keď máš hlavne pekný deň a si zamaluješ, tak je to také dobré odreagovanie, že proste zabuješ na všetko a maluješ si. Hej, občas sa aj stretneš s ľuďmi. Občas. Občas fúľa, hlavne keď sú nejaké jammy, tak si krásne pokecaš s ľuďmi, ktorých dlhšie nevidíš. Hej, a hlavne čo sa týka všetkých writerov, tak je to najlepšia komunita ľudí a všetci sa tak máme medzi sebou radi, teda väčšina. Väčšina, hej. A proste to mám rád, že keď sa stretieme niekde, zamalujeme, pokecame, nejaké to pivo padne. A sa nestíha malovať, ale tak väčšinou padnú aj také nečakané akcie, že tak keď napríklad piješ, tak nečakanie ostane, že aj tu jednu noc u niekoho a domalaš na druhý deň. Hej, presne. Stalo sa to. Tak mne sa to stalo v Banskej Bystrici teraz, čo bol ten jam aj výstava. Vy ste tam boli tiež. To bolo také komunitné stretnutie, mi prišlo, to sa vám ako páčilo. To bolo perfektné. No, ťažká cesta naspäť. Hej. Ťažšia cesta bola trošku naspäť, keďže sme išli so pár ľuďmi v aute a boli trošku chorí. Cetis bol triezvy a jebalo mu riade na hlavu. No mal viacej stlačať. To stačí možno aj. Dobre, a teraz nejaké že miesta, za ktoré ste radi, že ste si dali, nemusí to byť, že miesta, akože konkrétne miesta, ale možno nejaké fleky, alebo keď máš nejakú súpravu, alebo niečo, že čo, za čo si fakt rád. Ako mi sa strašne dobre malovalo v tej Banskej. Tam to bolo príjemné. Ja zase môžem povedať, že každý flek je ničím vynimočný, že za každý som rád. Aj za každú legálku, keď si dám, tak proste som spokojný s každou jakýby stenou, že som si udal. A tak akože najviac, čo musím povedať, tak proste v Londýne, čo som maloval. Uh-huh. Aj potom Praha bola v pohodičke. Nice. Na to tak spomínam, že som si dal aspoň niečo niekde. Viedem takisto. A v tom Londýne ste išli, lebo to viem, že ste boli spolu, tak tam ste išli len legál, alebo si dali nejaké iné veci? Iba legál. Iba legál. Tam jedine, čo možno ilegál mám, tak jeden tag, lebo tam je dosť tých kamier a keďže som tam skoro moc toho nič nepoznal a bol som taký opatrnejší, tak moc som tam neprovokoval až tak. Jasne, ale mali ste tam akože nejakého miestneho, že čo bol spojka, že čo vás tam povodil. Aj keď mal som tam potom už tých krumenov, čo som tam spoznal, že vlastne som to spoznal pár ľudí a zobral som ich aj potom do kryl, tak by boli super feláci a oni napríklad nemali problém, že ich si tam dajú nejaké metro alebo vlak, ale vždycky to bolo tak, že ja som dával trošičku od toho rešpe, lebo som to tam nepoznal úplne a zdalo sa mi to byť trošku ťažšie, tak som do toho radšej nešiel. Aj keď boli nejaké pokusy, že ideme do toho, ale nešiel som do toho, no. A chceš povedať, že čo to prerušilo, alebo? Tak. Skôr si idem to legálnejšiu stránku teda, že aj tam som si išiel, že viac ten legál a hlavne som to tam opäť tak nepoznal, tak som si radšej dal ten chill a hlavne nechcel som to tam nejak hrotiť, lebo však... Londýn je Londýn. Londýn je Londýn. No a ty si to ako vnímala, keď si tam bola? Pohode, ja som dávala pozor, aby nám neujebali Ken. A to ako prebiehalo? Tak sa snažil dávať pozor, ale ani aj tak ujebali tie Keny. A to ako prebie? Ja neviem, proste oni ujebali. Zrazu si si všimla, že... Nie, to sme to, zrazu to vtedy bolo viacej ľudí, že malovalo. A fakt sme na to čekovali. A zrazu niekto iba povedal, že mu chýbajú spreje. Tam boli šikovní. Nebežiak proste a oni prešli buď na skatoch alebo na bajkoch a proste tam smažili. Tam boli šikovní tí mladí, čo sú skateri a bajkeri, tak oni to tu robili denodene a hlavne keď tam prišli malovať nejakí turisti, tak... Oni hlavne išli a tam mohlo malovať aj 9 ľudí a každý jeden povedal, že proste ti zmizli Kenny a to si si dával, že k sebe čo najviac a oni vychytali tú dobu, keď si sa iba obzeral a nikto na seba nepozerá a jednoducho si nemal Kenny, alebo boli aj také prípady, čo sme tam zažili párkrát, že sme malovali v tom najznámejšom tuneli, tak koľkokrát tam boli bitky, že zrazu nejakí turisti sa tam rozutekali, že ich napadla nejaká banda a že máme ísť aj my preč a
My sme našťastie boli takí, že čo sme boli s tým aktérom, tak on poznal nejakého domáceho a jeho aký by nechávali, tak tým pádom nechali aj nás. Takže keď ste tam mali jeho... Že oni už mali zo sebou nejaké problémy a nás trošku nechali, že určite sa s nimi poznáme a že ten domáci zase už tých vypleská, či jak sa to tam riešilo. A jasné. Tým pádom sme boli aký by taký, že menšiu ochránku sme tam mali, no. Ale niektorí boli, čo prišlo len tak, že zamalovali si a nikoho nepoznali a malovali len tak, tak tých väčšinou okradli a už som to zažil aj to, čo sa tam dávali peknú spoluprácu, nejakí deviatí a boli tam aj nejakí traja Češi. Yes. A čo som videl, tak došli tam tiež taká väčšia banda a že pobrali inkeny, foťaky a hneď im krosovali veci a sa tam aj pobili dvaja. Že mali za sebou nejaký bíl, hej, sa no, vychytali. Práve že ne, to bola náhoda, že to boli tiež turisti a proste tam došla banda a ich napadli, pobrali im farby, tie foťaky a... Pekne. Tam by si mal nemáš šancu to už, lebo oni sa rozliezli a... A ne, vážne, že každý by si tam mal zamalovať, aby pochopili, že vlastne niečo namaluješ a za pol hodinu ti to niekto pretre, lebo tam proste tak veľa tých writerov, že tam proste v kuse niekto maluje. Tam to vyzerá, že... A by ti to potom prišlo také normálnejšie, že na legálnej stene ti niekto niečo pretre. Hej, lebo u nás všetci to riešia tak, že má vec týždeň aj tak sa sťažuje a tam hej, fakt príde. Hej, a tam fakt prídeš a na druhý deň, keď to tam ešte máš, tak si môžeš gratulovať. Ja tiež, keď som tam bol malovať, tak som prišiel, typek si dal a sa ho pýtam, že proste, že čemu to môžem prísť, že jasné. Hej, tam to bolo normálne, tam to bolo proste legálne. Tam to bolo také, že keď si zamaloval, tak dal si si nejaký dobrý flag, tak už za teba bola čakačka nejakých troch ľudí, že idú po tebe malovať. Mm-hmm. A to sa mi presne stalo, že sme tam malovali a ja som si to ešte ani neodfotil a vtedy som maloval s Osikom a neviem, či ešte aj aktér tam bol, aj Morec sa mi zdá, že tam bol. To už neviem, že s kým som všetky maloval, ale to sme sa celkom pekne aj opili a bol tam ešte aj ten Poliak. Nice. Vláznivý a išli sme si kúpiť pivo a dojdem späť a už cez moju vec, už cez polku natiahnutá vec, nejaký chrom a iba som ostal taký, že to ešte nemám odfotil a iba typek, že sorry man. A raz som to odfotil vlastne s tým, jak to mám pokrosované a už bohužiaľ lepšiu fotku nemám. Hey. Tak to je to, že ono to bolo behom minúty a už to, sa to mal dole a som si neuvedomil, že typek tam vlastne nejakých 10 metrov od nás stále stál a vlastne on čakal na to, kým domalujeme a hneď nás zatrel. A tak toto tam funguje vlastne stále, že boli tam aj kvalitné mená, ale tam to bolo dosť bez rešpektu, že mohol tam byť hocikto dobrý a dali ťa hneď dole. To, že ja som sa halúzal na tom, že aj bola ťahová stena, tak ona bola normálne zarovnaná. To bola taká vrstva, že ja som normálne, že odlúpol. Nie, že tam boli originál po tým tehly a bolo to akože rovné. Tam, keď nebola takáto vrstva farieb, tak to som mal normálne, že rovnú stenu. Hej. Z toho, že ak to bolo zarovnané, tak z toho som tak bol trošku v piči, že wow. Strašne veľa maluje proste. Tam máš hneď v centre, lebo hneď kúsok je vlastne to London aj. To je vlastne ten Waterloo tunel, hej? Neviem. Hej, je to blízko Waterloo, no. Ako tam máš nebyla seba dva také najznámejšie legály, že čo máš ten skatepark a ten tunel. Taký známejší, ale tak viditeľnejší v podstate, ale tam až tak nemalujú. Moc, lebo tam tí skateci. Ty vidíš skatepark? To je Sound Factory, jak sa to volá? Jak sa to volá ten skatepark tam? Dobre, a čo máte také, že ste neboli a chceli by ste ísť, že vás tak láka, že toto by sme dali? Všetko. Všetko. A tak nejaké, že prvé, čo by si dal? Kebyže sa od... Tak mňa čo napríklad vždy láka, bolo to také, že nejak ma to furt lákalo, tak je Berlín, no. Uh-huh. Že by skúšali aspoň to berlínske metro a viem, že chalani to už párkrát dali, čo poznám a celkom ako ma to tak láka, že by som si to aj dal. A Esko by si si nedal to také? Aj to by som skúsil. Ako ono, ja si dávam trošku o tých vlákoch ruky preč. Som taký, že aj sa mi to páči, aj to pekne vyzerá, len... Až tak ma to neláka, ako keď si dať nejakú krajšiu stenu. Jasné. Lebo akože hovorili chalani, že Esko sa dáva ľahšie, jak účko, jak metro. To hej. To hovorili viacerí, no. A ty máš nejaký, že vysnívaný spot, alebo nejakú krajinu, mesto? Chcem ísť momentálne iba do Viedne najbližšie. Tam sa mi to páči pri tom Dunaj. Dunaj, akože Dunaj je super. Ako čo je taký môj neže sen? Ale keby bola proste nejaká perfektná legálka pri mori niekde. Aha. A zamaluješ si rovno, že za sebou máš more a niekde máš nejaký útes perfektný a nevedľa toho maluješ, tak to by bolo pekné, no. To znie fajn. Alebo nejakú staršiu budovu pri mori. Všetko, čo je pri mori, hloď. Všetko, čo je pri mori. Auto. Ako vo všetku máš také, že by som vedel rozprávať o tom Poliakovi chorem,
Choremu čo do piči došlo policajné auto, ono potegovalo tam a bol z toho problém, že kto to bol a nás to medzi tu vlastne časom kontrolovali a on tu vlastne vytegoval, on sa otočil a... Išiel preč. A to skenom alebo s fixom? No však on robil tak, že oni nás kontrolovali, on sa prešiel, potegoval auto a vrátil sa späť a potom kontrolovali jeho, lenže on nikto si to nevšimol, vieš. Hej. Potom došlo SBS kár, niečo povedal, že on zdrhol do piče. Aha, bolo také, že... Vieš, bolo tam to strašne veľa, čo sa stalo. No? Zaujímavá story. Pekne. Ale Butejak sa najebal a týždeň sa o ňom nevedelo, čo je s ním a že sa zobudil v nemocnici v nejakej piči dojebaný, rozjebaný a ešte nemal nič. Ale že bol šťastný. Prežil som. No teraz nevieme, ako sa volal. A ešte k tomu Ladinu, že ten shop by ste mohli spomenúť, že ako to tam fungovalo. To bol pekný. To bolo... Oproti našim. No, fungovalo toto dosť rýchlo a oni ak mali plný regál, tak ráno sme si išli nakúpiť, že boli tam farby, uh-huh. Ale prišli sme o 3 hodiny neskôr a 3 špite kenov tam už nebolo. Yes. Tam to bolo na kvantum, že tam to myslo strašne rýchlo a to je to, že na celý Londýn, čo aspoň ja som vtedy vedel, tak boli nejaké dva shopy. Aspoň čo viem a to je strašne malo. Tam si mala aj strašne veľa writerov, aj malo ploch, ale tam sa nakupovalo veľko malé, ako obchod super. Cez mrežu si musel vyberať. Hej, no si to môžete povedať, že... To vlastne si si nevyberal ani tak, že si si ich ty vyberal vlastne, že si si ich chytil do ruky a položil si si. Mm-hmm. To nefungovalo, tam si si musel cez tú mrežu iba tak postrčiť, že tuto chcem, tuto chcem. Ja on bol vlastne z druhej strany a potom ti to doniesol. No bo tam sa dosť vo veľkom krádne, ale jasne. Už sa aj niektorým podarilo aj cestu nejakú ukradnúť, čo som sa bavil s tým domácim a som to trošku nepochopil, že jak, ale že sa im to podarilo, no. Mm-hmm. Ale dobrý obchod to bol. Čo na to hovoria rodičia, alebo hovorili rodičia? Tak moja mamina, ja som iba maminu, tak ona bola, nebola z toho úplne že potešená, ale povedala, že v podstate jej to nevadí. Že keď si urobím nejaký prúser, tak jednoducho je to môj problém a za to budem trpeť ja, no. Jasne. Tak, ale akože samozrejme, že keď ma chytili jedenkrát, dvakrát policajti, tak z toho nebola nadšená. A pamätáš si aj nejaký že prelom, kedy prišlo také, že už akože... Jej to začalo vadiť menej, alebo vždycky to bolo také pol na pol? Ona bola vždycky taká, že keď ťa niečo baví, tak ťa v tom nechala, ale samozrejme, keď našla doma zo pár sprejov, tak nebola z toho úplne že potešená. Ale potom sme povedali, že tak malujeme a jej sa to začalo nejako páčiť a vždycky nás v tom v podstate podporovala, aj keď brat keď mal v podstate svoje prvé grafity okolo domu, tak potom to vlastne pochopila, že kto to robí. Aha. A bola taká, že ne všade, samozrejme vždy sme dávali také, že pamiatky to vôbec. Hej, a väčšinou také, že ja neviem, boli tam nejaké elektrické tie budky, tie, čo máš, tie trafostanice a nejaký ten starý oný panelák. Také tie klasické sídliskové fleky. No, alebo také, že murík na škôlke a to boli také prvé fleky a potom to už pokračovalo ďalej a ďalej a nebola nikdy nejako proti. Hej. Ale akože nebola z toho nikdy nadšená, že maluješ, ale teraz napríklad, ja sa vždy páčili také tie malbyše portréty a tieto, keď videla nejaké podpisy, tak to na to vždy nadávala, ale už teraz to ani nejako nerieši. Hej, ako tak väčšina ten fond je taká, že komunitnejšia vec a charače sú také ľubivejšie. A tak... To je no. Každé má svoje čaro. A tvoji rodičia ako myslím, to znamená? Myslím, že mne to nie problém moc. Hej, že ty boli s tým v pohode. Nie, hej. Tak lebo však... Ja nemalujem tak, jasne. Že by mi to malo baviť. Sociálne siete, obidva máte Instagram a ako to vnímate, ako ste tam aktívni? A... Tak ja moc nesom aktívny na tom Instagrame, aj keď som, takže si to raz za deň pozriem, ale že by som tam teraz bol nejakú hodinu, tak to sa mi nestane a som tam akože aktívny, ale nemoc. Jak máš tak úplne... Nebaví ten internet. Akože nerozmýšľaš úplne nad tým, len proste pridávaš fotky, hej. Ktoré stojá za to, že ich pridáš. Ja tam pridávam skoro všetko. Skoro všetko. Že ja keď vidím, že niečo sa mi nepodarí alebo dačo a poviem, že aj tak toto pridám, že mi to je jedno. Ja si robím takúto svoju fotodokumentáciu, že čo som si zdal a čo som si namaloval. Hej. Ja som tiež nie som taká, že úplne na silu každý deň alebo čo. Hej. Proste pridám si, keď mám nejakú fotku, ktorú si chcem pridať. A tiež pridávaš všetko, alebo máš nejaký, podľa čoho to pridávaš, či len tak, že pocitovo? Tak asi pocitovo, no. Uh-huh. Dobre, a ako to, teraz je moderný Instagram, ale pamätáš, alebo pamätáte si Fotolog, alebo Street Files, ja alebo MySpace, že mal si profil? Fotolog
bola vtedy taká jediná asi, dokým bol fotolog nový, tak to si pamätám, že vtedy som to spoznal veľa writerov a tak by si mohli aj medzi sebou písať a teda aspoň myslím, že sme si tam písali medzi sebou. Tam si dosť komentoval. Či komentári? Tak tam sme si komentovali a potom, nepamätám si to, už to bolo dávno, viem, že tam som zaregistroval tiež celkom dosť veľa writerov a bolo také prvé, no, čo som začal registrovať. Ja som bol vždycky taký, že trošku anti-internet. Aha, jasne, že... Tiež, že nejak som tomu nevenoval ten čas, ale niektorí ma presvedčili, že nech si spravím ten fotolog, že je to taká dobrá stránka, že tam si môžeš ukladať veci, že keby sa ti náhodou rešetoval počítač, alebo jednoducho sa ti odjebe, tak... Nie, že si to mal aj také, že si tam robil dokumentáciu svojich vecí. Už vlastne vždycky máš takúto jakýby zálohu, že niekde to máš. Aj keď samozrejme sa mi to neoplatilo, lebo však potom fotolog zrušili a odjebal sa mi počítač a nemal som ani hovno. Hej. A klasické fotky si si vyvolával niekedy, alebo ste vyvolal? Aj by som možno ešte našiel a hlavne mám ešte niekde v garaži, čo máme, tak mám tam ešte nejaké strašne staré filmy. Uh-huh. A raz sme si urobili s bratom srandu, že ideme to vyvolať. A našli sme tam úplne, že oldschoolové fotky ešte zo starého preskamu a tam ešte, čo si pamätám, tak tam boli ešte nejakých starí emírovia. Uma tam nejakého nájdem starého a to sú až také, že čo udali akoby prvú vrstu na, tú, na ten preskan. Hej, že ešte vidíš pod tým tú stenu. Tak mám nejaké takéto ešte staré vyvolané fotky a no je toho dosť, čo by som mohol ešte tak vyvolať. To by sme si pozreli. To sme fungovali niekedy na tomto, no. Ale vtedy neboli peniaze na vyvolanie. A... Aha, tak ste si, a to si si sám vyvolával. No hej. Že nedoniesol si to tete, že... Ja vlastne ne, tak, že doniesol som to tete, ale že... Hej. Takže sám som to nikdy nevyvolal, to som ani nevedel. Niektorí boli takí prekvapení, že čo to je, že to videli po ulici, čo si pamätám, skôr jeden Ujo nám tak vynadal za to. Hej. Že čo to je, že toto som už niekde videl, aj toto aj. Som videl, ale niektorí, že nebude to asi dobrý nápad to vyholávať a máme to niekde ešte hodené doma. Ja by som sa ešte spýtal, že či to pomohlo tej komunite, akože tieto sociálne siete, alebo skôr dojebalo. Mhm. Tak ja mám taký svoj názor, že podľa mňa to skorej dojebalo. Lebo čo väčšinou registrujem, tak dosť veľa writerov maluje len preto, aby si to zavesil napríklad na ten Instagram. Mm-hmm. A to vidíš taký, že napríklad ja reálne si ani nemusím vôbec ten Instagram robiť, asi robím aj kľudne záložku aj doma. A niektorý si taký prehrotený, že maluje iba preto, že rýchlo si namalujem a v predeli žiadnu nejakú spoluprácu, alebo to rýchlo spraví len, aby si pridal na Instagram tú fotku. Mm-hmm. A že niektorí sú takí, že to ani neriešia a... Ty vidíš, že proste aj tak ich ľudia registrujú a proste vie, že je to meno a takisto môžem povedať, že aj napríklad Soil, keď nemal doteraz Instagram, tak proste si vedel, že existuje a videl si tú kvalitu všade, že to proste dával a podľa mňa taký človek sa ani nemusí robiť Instagram. Uh-huh. Tak na Instagrame som napríklad, čo som v živote ani nemal nejak šancu zatiaľ spoznať, tak ja si dosť idem oného resera. Toho som začal tak registrovať cez ten Instagram, mám potom aj Geser, tiež dobré mená. Potom Radical, yes. Tí sú dobrí a dobrí sú aj Vanapko a máš tam strašne veľa, čo sú perfektní, ale takých, čo som registroval, tak hlavne takých tok. A tí som napríklad v živote nemal šancu akéby spoznať, že neviem, nie som u nich doma, alebo že v podstate nejdem ku ním, kde bývajú a zamalujem si, alebo vidia, registrujem ich veci. A teraz ten Instagram som si v podstate našiel a začal som ich tak vnímať, akože ich dosť veľa, len si nespomenú všetky názvy. Koho si objavila vďaka Instagramu? Koho... Toho Čecha. Toho Čecha, ale nepozreli sme to, že? JV Mindstrike, či tak nejak? Áno. JV Mindstrike. Hej, tak to si pozrite určite. Takže JV Mindstrike. Ale aj väčšinou sledujem, akože teda sledujem aj writerov, ale aj týchto, čo robia mural art a... Takže mimo graffiti, ale... Takže aj tých veľa. A úplne prvé, čo som si zamilovala, bol Mr. Zero vlastne. Uh-huh. To vtedy pod mostom. Ešte, on tu má nejaké veci ešte. To už teraz tam nemá, ale vtedy ako tam má. Aj také tie budky rozvodne, elektrické, tie maličké. Hej, niečo má, ale hej, vtedy bol asi prvýkrát, čo som ho videla. A vtedy som si vlastne všimla to, že on to tiež tak vlastne čiarkal celé, akéby. Ale teda úplne inak, jak ja. Lepšie. Ale vtedy som si vlastne povedala, že by som mohla ja čiarkať, ale... Je takú šrafu, hej? Hej, že vlastne, že prečo by to muselo byť iba, že tieňované všetko, alebo tak. Jasne, tak keď máš nejaký že nový postup, alebo nejaký originálny postup, tak ti to vyskočí medzi tými ostatnými vecami. Takže ja som to skúsala, tie svoje sketche vlastne,
ten skicovitý štýl potom na stenu dekanenie. A zo Slovenska, alebo z Československa, koho si tak idete najviac? Čo sú takí zahraniční? Je veľa. Ako aj tých zahraničných si stále idem, ako aj teraz tak spomínal, že však vlastne ja som tam spoznal veľa ľudí vlastne na tom Instagrame, že keď sme si tak písali, alebo niečo napísal po anglicky, to som postal taký prekvapený, alebo tiež môžem tak povedať takú mikrostorku, že tak Rocheho som napríklad začal registrovať, čo on má takú, taký jednoduchý fond. A proste to sa mi úplne zapáčilo, tak on mi začal tiež lajkovať fotky, začal mi tam dávať komenty, tak som si povedal, že tému skúsim napísať, že či nedáme vlastne výmenu mena. Jasné. Napríklad do toho šla, tak ma to dosť prekvapilo, že super a... Že takto na diaľku ste sa spojili. No, v podstate vlastne na diaľku sme sa spojili a dal som si takú výmenu mena, vlastne spoluprácu s niekým, čo reálne ani nepoznám, ale dopadlo to pekne. Hej. A chcel som to riešiť aj viacej, len už niektorým som sa ani neodvážil napísať, lebo viem, že buď mi ma poslali do piči a... No. A slovenských a českých, čo... Ako vďaka iba Instagramu, čo registrujem? Alebo takže, ktorých si najviac idem? Tak, ktorých si najviac ideš. A počkaj, my sme teda zo Slovenska, ne? Zo Slovenska, hej, že... To je ťažké, akože ja si idem všetkých. Ja zase nemám problém skoro so žiadnym štýlom a tak najviac, čo sa mi samozrejme vždy páčilo, tak bude proste kabaj, píšta. A je ich dosť. Veľa ich je. No, čo zase je tam to, že legálna stránka aj na ilegálna stránka. Tak kľudne to môžeš rozdeliť, že legálky, vlaky, že kde, kto sa ti viac páči. Všetci. No to ťažko, lebo väčšinou ich, tým, že ich väčšinou aj poznám, alebo čo, tak ich máš aj nejako rád, alebo jasne. Čo? Ako ja som to jediný ako nerozdeľoval, že kto čo robí, že či je to ilegál, či je to legál. Mne sa proste páči vždy, že štýlovo, keď vidím jasne aj tú kvalitu, že vidím ho aj v tých uliciach, tak proste z každého mám rád, ako Čechov si, napríklad tak začnem s tými Čechmi, že jasne, tak tam si celkom idem to FCčko. Ty sa mi páči, jasné. Potom takisto top je v pohode. Tak ty už sú dlho, ty idú už pekne. No. A potom, že koho? Rav. Tých si idem asi tak, môžem povedať, že asi z Čech najviac, lebo sa mi jednoducho páčia tie ich obťahy, že to máš úplne tenučké písmo, ale nadrbeš 5 metrov obťah. To vyzerá to po piči. Tak, ty sa mi páčia, ale zas potom máš tam, teraz tam už aj taký aktér napríklad, alebo Mune, tých si idem. Ale zase cením napríklad klasika ETCS, že proste čo robia, jednoducho sa neserú a likvidujú to mesto tými vecami a... Hej, že má to svoj koncept. Cítiš tam tú silu, že v tej kru, ale len teraz už síce moc neregistrujem, že už niečo robia, ale keď som ich registroval, tak proste išli a videl si videa, videl si tie tagy, aj keď si išiel do toho mesta, tak videl si to proste zmrdané celé. Jasné, City Survival Records. To je to, že ja si idem v podstate všetkých, no, že... Celkovo nejakú zaujímavú príhodu z graffiti, ktorá ti tak úplne, že zostala v pamäti. No mám ich dosť. Tak ja by som začal napríklad s takou celkom v pohode príhodou, na ktorú tak rád spomínam, tak bolo moje prvé chytenie. No jasné. Tak to bolo také, že samozrejme každý mal tú fixku, každý si skúsil dať nejaký ten tag a práve čo som spravil, tak som popísal budku. Yes. A samozrejme policajné auto za mnou a začali húkať a ja vtedy som sa samozrejme dostal, lebo nebolo to tak, že nemal som úplne že najviac rokov a bol som ešte proste taký soplak, stále som síce, ale začali ma naháňať a ja vtedy dosadli, že to bude veľký pruser a bol to taký pekný zážitok, že vlastne ja som utekal, bol som stále pri plote a vedľa mňa bola cesta a vlastne stále som utekal, lenže som zistil, že som také sračke, že ja som nemal kam utiec, lebo boli tam koleje, ja som bol vlastne pri plote a policajti iba tak pomalinky išli nejakých 20 a oni pozerali na mňa, že ešte sa ti to oplatí. Hovorím, že ani ne, ale proste snažil som sa furt nejakú zdrhnúť, tak oni si pekne zaparkovali, vystúpili si a ma ukľúčili a ja som iba kúkal na nich, že tak asi nič už, no. Tak to bolo také, že príjemné chytenie, akože chceli to strašne riešiť, chceli to hrotiť a jak ma zobrali na políciu, tak samozrejme zavolali majiteľa, riešilo sa to úplne, že chytili sme sprayera, že úplne bude z toho bonus. Došiel majiteľ, že čo vám jebe, že to kvôli takémuto podpisu tu ideme riešiť a povedal, že chcem to zrušiť, chlapec si kúpi farbu a zatre to a zajtra to máte čisté. A ste si istí, že áno, tak vlastne takto to dopadlo, že majiteľ bol dosť v pohode, ešte ma potom pozval na kavičku a mi dal do dušičky, že nech som sprostý, že nech to normálne zatrem a že za takéto sprostosti mať problémy, to sa neoplatí. Tak to mám takú peknú spomienku. Ďalšia spomienka bola taká, že boli sme v Prahe,
Tam sme si s chalami ešte dať vlaky a samozrejme tam nás vynaháňali veľce krásne a to bolo, že akurát som vychytal ja takého celkom v pohode, neviem, či to bola kriminálka alebo či to bol policajt, ale 2 hodiny ma naháňal a pekne. To bolo, že dosť silné a to už nechcem zažiť. Len podarilo sa mi zdrhnúť, ale to bolo najhoršie asi. Potom v Ružinove som mal naháňačku, takisto som mal príhody, že aj v noci sa malovalo a zrazu proste dávame si čistý chrom a zrazu iba počujeme šupu do lampy a auto vráči nabúralo do lampy a pozeráme, že my ešte nemáme hotový chrom, nemáme nič hotové a zrazu iba kúkam, že čo teraz. Takáto vec vám to vyrušila. Že nám to vyrušila a samozrejme, že nás napadlo hneď, že dojdu policajti a bolo to tesne pri nás. Potom medzičasom, jak sa to tam riešilo, tak išiel nejaký opitý typek okolo, začal nám nadávať, tak od nás čo typek maloval, tak samozrejme sa pustil do neho, že nech drží piču a už tam bola bitka, tak už som vedel, že ten celý večer bude trošku zabitý a samozrejme došli tam policajti a hovorím, že nemôžem to nehať len tak, lebo bolo to celkom dobrý chrom a chceli sme to tam mať. A samozrejme, že ak tam došli policajti, tak hovorím, že ja budem čekovať, že či budú kúkať a celý čas tam riešili iba tú nehodu a dokončili sme to. Hej, že si to tam podarilo sa, nice. Bolo to taká storka, že zaujímavá, ale dali sme to pekne, no. Potom v Ružinove sme mali s Osovelom celkom takú v pohodičke prírodu. S Osovelom som síce mal viacej. Mm-hmm. To bolo taký, že to sme mali zopať takých skoro chytačiek a aj nás chytili jedenkrát, ale nám nás aj pustili, čo bolo v pohode. A potom síce aj na Polešiny sme liezli, aj tam nás chytili, lebo sme robili roll-up, len spadol nám valček a išli sme dole, len tam už nás čakali policajti, tak samozrejme, že nás chytili a tvárili sme sa, že robíme parkour, ale to bolo také, že v pohode chytenie, ale bolo to vtipné, že sme sa jebali celý čas po tom lešení a zrazu sme došli dole a iba na nás kričali, že no poďte, že už sa to neskovávajte, došli sme dole. Tak to tak dopadlo, že sme sa vyhovorali nejaký parkour a že či sme jebnutí a že jasnačka, že sme. A naháňačky boli vždycky, že pri každom chrome sme zažili niečo špeciálne, no. Tak. Ale akože obišiel si vždy v pohode, že? No, ani ne. Ani ne? No, tak mal som napríklad čo... Nejaké zranenie, alebo... Zranení bolo dosť. To bolo také, že napríklad som robil mať trošku také väčšie boty a keď som raz preskakoval plot, tak boli tam akurát také tie ostne, čo máš medzi plotom a dal som medzi to nohu. Mm. A však v pohode, že to preskočím, že v podstate ak sa dáš na to a preskočíš plot, je, že to dáš na miesto, tam zasekla noha a iba som ostal vysieť dole hlavou. A... Bolo také, že nezdalo sa mi nič, ale bolo to také celkom nepríjemné, že si sa akýby prevrátil a bol si dole hlavou. A no najhoršie, čo nevyviazol som vždy úplne v pohode, tak čo ma v autobuse v podstate chytili, tak to som mal 2 roky podmienku. Pekne. Tak to bolo to, že som potegoval nadrbaný autobus vnútra a samozrejme som urobil jednu takú sprosto, že som začal aj utekať potom a nehal som si vlastne ruksak v kríkoch a tam boli doklady, no. Mm-hmm. Tak no, už bolo jasné. A ja som sa pre ten ruksak vracal a samozrejme do toho už vyťahol, tak boli policajti a iba som povedal, čo robíte s tým ruksakom a hneď, že to je vaše? A hovorím, že je, no. Tak už ma chytil hneď pod pazuchu a už som iba vysel. Bol taký trošku väčší policajt a osoba vedel, že o čo sa jedná, išli sme za tým vodičom a ten im iba dal nejakú kokotinku, sa dohodli niečo a už som išiel na CPZ-ku, no. Mm. Aj tam sa to riešilo, to som mal v podstate najväčší problém z toho, lebo tam je jedno, či urobíš bodku v autobuse alebo celý odrobež, tak jednoducho mal som problém. Potom nepríjemné bola naháňačka, to sme si dali raz, yes. Tak to bolo také celkom nepríjemné a to sme si zamalovali a išiel SBSK a sme to nemali dokončené a samozrejme bol som tam s niektorými chalami, čo chceli sme to riešiť, že aj pri SBSK-rovi to malovať a hovorím, že to je blbosť, lebo SBSK bolo 30-krát väčší než my. Mm-hmm. A samozrejme najchrčí z nás mal silné reči, že máme piči, dáme to aj tak, že on nám nič nespraví. Yes. Sme sa tak pozreli na seba, že koľko tí špajgloidní ľudia, čo tam boli, tak samozrejme nemali by sme šancu, tak sme išli ďalej a on si nás potom, no všimol si najprv tie grafity, že je pomalovaný vlak a potom si všimol nás, že nejak sme zaliezli, lebo boli sme tak, že trošku ďalej od neho a hneď to nahlásil, že už sa tam spravovalo a vtedy išlo dosť veľa policajných aut, no. Nice. To bolo také, že nás hľadali, riešili a sme v podstate čúpali v poli a najhoršie bolo to, že chlapec nám čekoval v jedných kríkoch a on stál v takomto najhlavnejšom bode, kde boli všetci. Mm-hmm. Kde došli aj policajti, aj on tam bol a on nemohol odtiaľ ani vyjsť. Ne, a on bol skovaný celý čas v tých kríkoch až do rana. Pekne. A dosť dlho tam bol, neviem či úplne do rana, ale jednoducho tam sa nemohol, lebo keby on vyšiel, tak ho hneď majú. Hej, on bol hneď na začiatku, že v tom celom tom deňa, že
kde sú tí workery, kde chodili aj policajti, kde chodili aj tí SBS-kari a tam v tých krikoch bol no, len tak chudák ostal a bolo mi ho až extrémne ľúto. No. No, my sme si v podstate vyšli von, ale aj tak sme neboli úplne že v bezpečí, ale no, bolo to horšie než my. No. Hej. A mal si ja niekedy taký pocit, že niečo, že ľutuješ, alebo že ti to stojí za to, nestojí, že proste zamyslel si sa niekedy nad tým, alebo že vôbec? Hej, väčšinou tie tagy, no. Uh-huh. To ľutujem v podstate najviac, lebo kopec ich bolo tak, že väčšinou sme sa najebali jak praseta a proste mal som zrazu nejakých 5 kenov a hlava nehlava, proste rozdávaš to všade a proste zobudíš sa doma s opicou, že máš špinavé ruky a pozeraš, že ty kokos, čo si robil a potom sa prejdeš po meste alebo prejdeš sa hoci kde inde a kúkaš, že čo si vlastne popísal. No. Mm-hmm. A to sú také tie najhoršie, že si povieš, že no, že ne. Nemuselo to byť, hej. Že prečo vôbec a najlepšie by bolo to zatrieť, ale vyjebal som sa na to, no. Niektoré bohužiaľ ostali a na to sa pozerá zle. Ale to ľutujem tak najviac, no. Pretože ja mám toho tak viacej, ale toto sú také tie, čo si tak jakýby najviac pamätám, ale... Že akože tebe sa zarili do pamäti. Takže môžem kľudne povedať ešte aj tú ďalšiu storku, čo tiež sme v podstate čekovali a ja som bol ako vlastne očko, tak najhoršie je čekovať cez zimu, čo asi každý pozná. Mm. A chalani ma zavolali, že... No to bolo ešte hento mimo, to bola iná ona čekovačka a chalani ma zavolali, že nech idem čekovať a ja som to čakal, že boli sme dohodnutí, že však v pohode budem ísť ďalej. Ale že mňa dali pod vlak a to je najhoršie, že v tej zime som bol opretý o tú kolej a povedali, že to bude nejakých 10 minút, že v pohode. Tak hovorím, že super, že to nebudem trpeť až tak dlho a samozrejme ani vodu, ani cigarety som nemal, ani niečo na zahriatie ako nejaký chlast. No, bol som pod vlakom a zrazu je pozerám, že dobre 10 minút prejebaných, hovorím, dobre, tak tu bude nejakých 20 minút prejebaných. Hovorím, dobre, tak pol hodinka, tak po pol hodinke som iba vyriezol von, že nakoľko to ešte malo, že no, my sme len začali one, že máme len sketch. Tak som si iba povedal, že OK, že tak to bude trošku najdlhšie. Tak keď sme tam neboli... To boli ešte spod, keď pol hodiny. Nejaké 2 hodiny sme tam boli. Ale to bolo ešte dávno, čo ešte boli vtedy v pohode. Ja, jasné. Bolo tak, že tam si mohol byť kľudne aj 2,5 hodiny, len si to musel vyčekovať. Keď si mal očko, tak si mohol aj 3 hodiny, tam byť aj 4. Len si to vyčekuješ, poprípade na chvíľku odbehneš a znovu prídeš. A toto bolo také, že to som mrzol ako kokot a ja som bol šťastný, keď sme odtiaľ išli. Kúkame a to nadám mi typeček, ne? On si sadol na lavičku, mal nejaký chill a pozrieme, že tam niečo začal lustrovať a zrazu a na hlas úplne začal len púšťať porno a ja viem, že a zrazu proste tam začal oné hulakať oné na to celú, kde sme boli, lebo to bolo úplne mŕtvo, len ticho. Jasne. A on tam pozeral porno a ja, že kámo, že on pozera porno a on že ty kokot, vážne. A potom, že a teraz čo, vieš, a ešte keby si nad našimi hlavami začal honiť, tak čo urobíš, vieš. To je také, že on to potom pozeral a my iba, že no my sa zdvihneme a poďme do piče, že to, nech vie, že tam idú a my vybohol, že si predstavíš tým krikom sa postavíme a išli sme do piče, lebo že kúkala a nechápal, že čo tam robí, ale my hneď. Že kto vyrušil koho. Kto vyrušil koho, no. Vtedy to bolo také vtipné, že to keď som mu povedal, že koľko tam pozeral porno, že OK. No ja som väčšinou mala teda šťastie, sa nič nedialo asi, keď som ja niekde bola pri niečom. A keď som bola úplne že dávno, tak som sa ešte učila na maturitu, pri tom ako som robila oko. Takže ste mali chill. Takže väčšinou nejaký chill. Tak väčšinou už keď sme tak starší, tak už si viacej dávajem pozor, že už je menej ten risk a menej nás niekto vyčíha, lebo keď sme chodili čekovať, tak vždy sme boli taký fakt, že extrémne zodpovední, že fakt sme si dali pozor, že sme radšej rozniesli tých čekerov viacej a máme tú istotu, že je to v pohode. Yes. A tým pádom sme sa nudili pri tom čekovaní, no. Hej no. Nice. Buď sme slopali, alebo sme sa rozprávali a slopali a rozprávali. Ja už som sa uklonil napríklad po tých zopár problémov, čo som mal. A je to také, že si trošku rozmýšľam, že či to stojí aj za to, či to aj nestojí za to, ako stále som prehrotený, že by som chcel sa do toho vrátiť, aj sa vrátim určite, aj to bude čoskoro. Ale to už si tiež rozmýšľam také veci, že fleky, že čo sú v pohode a... Že to plánovanie už je na takej inej úrovni, ako predtým, keď si len tak išiel do ulice. Kedy si nám to bolo jedno, tak môžem porozprávať zo pár storiek, že čo hlavne dosť veľa som si užil s Kefom. Yes. Tak to bolo také, že on bol... Tiež som ho zobral do kryu a to sme si celkom peknejšie, že vtedy sme ľúbili dosť si vypiť pivko a bolo také, že vždy sme si proste stretli sme sa jeden večer, opili sme sa a že čo budeme robiť. Samozrejme, že bolo nejakých zo pár farieb a keď sme dali 3-4 veci, tak bolo to celkom fajn, že sme si išli pekne a
napríklad pod stanicou si dal dosť krutý flag a dosť v pohode a tiež sme išli opäť tie žalerov, sme videli na chodník dopredu nejakých 5 metrov a pozerali sme iba na jednu scénu, že tak toto musí mať. Hovorím, tak si to daj. Je ty ako žena v graffiti, že vnímaš ženskú scénu a máš nejakú obľúbenú writerku alebo aj umelkyňu kľudne? Napríklad tá Aura, alebo aj túto, čo máme. Sotel je dobrá. A potom, čo týka aj tých hračov, tak vlastne tá Hera. A tá je super. Aj niekoho iného, že nejaké iné umenie, okrem graffiti? Máte nejakého... Ja strašne rada tie ilustrácie. Rôzne. Tady zbieram knihy, kde sú rôzne ilustrácie. Tak ja sledujem dosť Taterov, no. A Tatery, no. Tam máte nejaký obľúbený štýl, alebo že máš nejaké... farebné čierno-biele kerky. Ja si dneska mám všetko napríklad. Mne sa páčia aj farebné kerky, ale ne až tak ako čierno-biele. Alebo trebárs Black and Grey do pici sa mi páči asi tak najviac, by som tak povedal. Vipshading je taký fajn. To sa mi páči, že proste to máš teraz taký novodobejší štýl, že máš to také škrabané a bodkované. Yes. A to sú také tie, čo ma trošku bavia, že vyzerá to aj dobre a vyzerá to furt jak skica, ale pritom to vyzerá pekne, no. Ja mám veľa štýlov v tých kerkách, že čo sa mi páči, aj či je to realistika, či to je aj nejaká jednolinková, alebo či to je akvarel, no je ich dosť, čo sa mi páči. Ale vyslovený štýl nemám, no. A tebe, Kač? Skôr je také viac trash, že ako bola trash polka vlastne, že čierna, červená. Uh-huh. Taký väčší bordel trošku. Jasne. Ale pritom stále, že to má nejaký ten základ, že akože nejak ťahy štiecov a takéto veci. Tak viac, väčšie plochy. Taký máš tu trešpolku, no. Hej, ale tá trešpolka už trošku iná zase, že tam bolo také, že vlastne trešpolka je skôr také, že máš jakýby, že realistiku, mm-hmm. A okolo toho máš iba vlastne to pozadie. Jasné. No ale ja mám radšej také, že celé jakýby treš. Alebo aj také jak skicovité veci. A viete aj odporúčiť niekoho nejakého? Že máte tichno, že obľúbených Tatera. Alebo také niečo. Je ich veľa. Každý má svojho Tatera, keď dostane odporúčanie od jedného kamoša, alebo takto, ako ja nemôžem odporúčiť, že ktorý je najlepšie, lebo všetci sú dobrí, záleží čo chceš, no. Má svojho Tatera. Máš taký, keď napríklad chceš v Bratislave chceš napísť, tak máš tam prosteho, máš to skicara, zatiaľ tak, že najviac, že vie, lebo napísy spraví každý, ale oni sú takí originálni v tom, keď chceš realistiku, že fakt, že kvalitnú tiež ti urobí hociaké štúdio, ktoré si nájdeš, že by som napríklad v Oftavni, oni majú dobrý aj na realistiku, ale samozrejme aj samopotúček má dobrú realistiku a je ich dosť, v každom štúdiu sa nájde niekto, kde bude človek spokojný a keď nájdeš do pivnice k nejakému onemu dobráku, nie, tak jasnačka, že nebude spokojný. Jak sa volá ten, čo to spája s tými graffiti vlastne? Že máš proste charač, ale je... Ja, on je Maškov? Hej. Maškov je dobrý. Teda tak. Super. To ja nepoznám, to môžete akože rozviesť kľudne, že... Ne, Motkiel je, ale on... To si ja, musel ukázať, proste, že to máš... Vlastne tam je charač, proste plne farebné, ale máš tam jak troapy, potom ksichte. No, ja, tak je to troapy a máš všetko také, že... Troapy je proste všetko. Nie, on je... Neviem, Motkiel, či je to Američan, ale neviem teraz. Ja tiež neviem, Motkiel, ale akože sledujem ho a aj vnímam jeho tvorbu a akože on je dosť taký, že... Tomto dosť brutálny a tam dosť spája tú takú, by som to nazval, že malbová realistika. Aj s tými témy, že on nemá problém dať stečenú papulu alebo krvavé oči a urobí hociko aj čo máš známych hercov alebo spevákov. Všetko spraví do takého štýlu, že on si urobí svoj návrh a dáme, že tegy cez čelo, dobrady všade a vyzerá to dobre. No. Je to taký, jak troapový, v podstate vytroapovaný portrét aj vytegovaný a vyzerá to super. Nice. A čo vy, aké rky na tvári? Jednu mám. Ja si dám. No tak si. A takú, že viditeľnú, že na líco, všade. Alebo tak na čelo. Tak... Všade. Ja mám iba takú decentnú. Ja budem raz celý, no. No tetovanie je to na začiatok dosť ťažké. Uh-huh. A tam, keď už ideš kerovať, tak tam si musíš napínať tú kožu, dávať si pozor, jaký uhol použiješ a... Veľce ľahko rozpíješ kerku, keď si vyťaneš viacej ihlu, už zarieš a už máš hneď jazvu a rozpitú kerku a ten do nesku sa tak, to neviem, je to trošku ťažšie no, na začiatok. Veľa ľudí si myslí, že to je jednoduché a niekomu to ide hneď pekne, ten čo napríklad, veľa writerov napríklad, keď skúsi tetovať, tak je to v podstate také isté, jak kreslí na, alebo niečo si namaluješ nejakú
tvára, alebo keď proste kreslíš, alebo vieš s tými fixkami pracovať, tak máš to v podstate skoro rovnaké, ale máš to jednoducho sťažené tým, že si musíš napínať tú kožu, musíš si dávať pozor, aby si nevyšiel z tej linky, lebo koža sa ti správa ináč a hneď ti to ide vedľa a je tam toho veľa v tej kerky, no. Yes. Ešte možno by ma napadlo, že asi sa spýtať možno na nejaké že techniky, ktoré používať, vieš, airbrush, plátno, vieš, na čo to dávaš a tak, vieš, čo obľúbuješ, alebo čo obľúbujete. Tak ja obľúbujem najviac tú techniku tým sprayom a airbrushom dokopy. To je zatiaľ taká, že najviac príjemná technika, lebo máš to aj rýchlo, ale zase obľúbujem aj malbu štecom do oleja, napríklad sa chcem dostať, lebo vidím, čo tí ľudia dokážu a s olejom som možno skúsil, takže jedno plátno a ešte som to reálne úplne s tým neskúšal, aj keď na škole ma do toho hustili, že to mám vyskúšať. Mm-hmm. Ale nikdy, videl som za tým taký ten dlhý proces, kým namaluješ plátno a ja mám rád, keď maluješ rýchlejšie to plátno a máš ho z krku, lebo keď sa máš niečomu vrátiť, tak to väčšinou aj dokončím. Ale máš ten airbrush aj s tým sprayom je zatiaľ taká najlepšia technika, lebo tá tu môže spieť kľudne aj s malbou, aj s hocičím a vie sa s tým hrať pekne. V tejto dobe chcem ísť do toho tabletu, no. Chcem to vyskúšať, aj keď viem, že to máš iba v tablete, vieš si to jedine vytlačiť a to je jediná možnosť, ak to budeš mať, no. Tak je to zase nový tool, že je to tiež nová máš to technika. Vyklačiť. Nemôžeš to skicovať pol dňa, ale máš to za pol hodinu a máš to lepšie. No. A ty, Kači, to ako vnímaš? Tak ja napríklad tiež skúšam, že tie tetovať, aj to náhodou super. Aj keď prvýkrát, keď som tetovala, tak som sa bála, že pôjdem proste moc hlboko a tam vyrijem kokos. Jasné. Ale v pohode, ani to nevypadlo, ani nič. Takže to som bola spoko. Len to je tak, oproti sprayu je to úplne iné, samozrejme, jasné. Tam sa to nedá porovnávať. A inak akože, čo týka týchto techník, tak ja mám v podstate najradšej s tými fixkami tenkými, blacklinermi. Od Molotovu s tým najradšej robím, yes. Ale aj s farebnými fixkami. A potom napríklad ja zase s olejom viem robiť, lebo som sa naučila na škole ešte. A občas s ním robím a musím sa k tomu vrátiť. Dobre, a pomáhajú akože vám tie techniky napríklad skerky pre graffiti alebo naopak, že to, že maluješ graffiti ti nejako pomohlo v tom kerovaní, že ako sa to ovplyvňuje navzájom? Že? Ale hej, určite mám nejaké návrhy, čo som porobil a veľa sa inšpirujem tými graffiti, že napríklad to, tá hrubá linka, že to sa mi dosť páči v tom, alebo to pozadie, keď niekedy použiješ nejaké tie ťahy, tak chcem to teraz ponovom začať používať aj do tetovania. Mm-hmm. A verím tomu, že to bude vyzerať dobre a chcem sa hlavne tým inšpirovať veľa, že by som chcel zanechať tú stopu v tom tetovanie alebo tie steky a taký ten štýl toho sprayu, že máš to rozprskané a že vyzerá to ako sprayované. Hej, tak to by som chcel skúšať nejak robiť, len veľa ľudí si to nedá, no. Jasne. Pretože bude mať zo pár ľudí, čo to bude chcieť, ale väčšina chcú nejaké tie čisté veci a menej je toho, no. Hej. Ja napríklad kerky, kde vidieť nejakú tú stopu z toho graffiti, tým, že tam sú proste, je tam outline akýby, alebo jasne. Proste tie ťahy rôzne, že je tam trošku citeľný ten zásah. No a čo via zákazky? Už je to trošku slabšie, kedy si to išlo pekne, že fakt si mala tých zákaziek veľa, bohužiaľ teraz už je taká doba, že už začínajú vymýšľať tie folie všelijaké a jednoduchšie a rýchlejšie tie obrázky na steny, alebo vie si to už aj nalepiť hocičím a už je trošku ťažšie, no. Už tých zákazok je menej, ako vždy sa nájde niekto, kto chce nejaký nápis, alebo nejaká reštaurácia chce niečo napísať, alebo namalovať, ale už je to fakt malo. A nemusíme sa tým živiť, to je v pohode, takže občas je to fajn. Je plátna skoro iné. Keď niekto chce napríklad nejaké dieťa namalovať, alebo niekoho z rodiny, samačku. No to je taká výhoda, že nie si pri tej stene, nie, že máš čas si to spraviť fajnovo doma to plátno, no to je už také výhodnejšie, sa preklenúť asi. Tých stien sem. Skúšaj všetko, no. Nejakú halus, čo si zažil na zákazke, nemožno niečo? Tiež je dosť. Nevyplatenie a také veci. Nevyplatenie bolo práve že veľa. To musím povedať, že ja som mal na to celkom šťastie a ľúbil som mať zo pár takých zápaliek, lebo však keď robím s ľuďmi, je to vždy ťažšie. A, no, boli takí, že najhorší boli tí, čo ti vždy slubovali, že ťa zasype tými zákazkami, že ti dá najviac, že ja mám peniaze, o to sa nestaraj, že ty to spravíš, že ja ti dám peniaze a vždy od neho som dostal akurát tak veľké hovno a jednu zákazku mám, čo som robil a to ma raz nasralo, že maloval som tam 3 dni a trápil som sa s tou zákazkou a bolo to také, že aj som tam prespal, aj som to maloval a
Typek si povedal potom, že ak už išiel na platenie, lebo nebral som zálohu, čo bola chyba. A samozrejme, že mal ma vyplatiť po celej zákazke. Uh-huh. Tak iba pozeral na mňa, že by to bavilo. Hovorím, že ne. Boli sme dohodnutí na cene, že chcem tú cenu. Že no, že ja ti nedám nič. Že teba to určite bavilo. Hovorím, že no, nebavilo ma to. Že jebal som sa tu s tým 3 dní. Uh-huh. Tak som zarobil všetky keny, čo som mal. A že to si berem, aj preto chcel, aby som to tam nechal, hovorím, že v žiadnom prípade, že tieto keny si všetky berem, akože boli to nejaké 4 tašky, ale zobral som si aspoň to. A samozrejme, že ma potom poslal do piči, že sme sa nedohodli normálne, lebo už bol trošku agresívnejší, ja som bol tiež už potom taký, že ma to nasralo. Nevidel som od neho ani euro, tak som sa samozrejme zobral a že ja to nenechám len tak. Tak som prišiel v noci, keď bolo celé všetko zavreté a kúpil som si medzičasom tyčku, lebo to bolo na plošine robené, že plošinu už dali preč. A kúpil som si tyčku, válce aj s farbou a večer som mu to zadal a na druhý deň mi iba hneď volal, ospravedlnil sa mi, že počul, že nejaká konkurencia mi to dojebala a hovorím, že áno, že ak je to možné. A samozrejme, že ja som vedel, že som mu to zatral a on, že čím mu to neprídem opraviť, hovorím, že v žiadnom prípade to neprídem opraviť, lebo si ma ojebal, tak nech je to piči radic niekoho druhého. On, že ne, a keď ti zaplatím dvakrát toľko, že jasne. Teraz sa dozvedel pravdu. No. Ja som bol... bolo ich aj viacej, čo sme zažili, akože mal som aj s oným, keď sme malovali s Extrom, tak bol taký stanok, že tiež nás nechcela vyplatiť a mal som veľa týchto sprostostí, čo ľudia vymýšľali, akože väčšinou som dostal, aj keď niekedy sa stalo, že menej, ale aspoň som dostal, mm-hmm. Aj také, že čisté zapalky už boli, to, že už vieš, kedy ťa už človek zapali, tak buď to stopneš. A ja som ju pozeral, že prosím, že máme tak na jeden sprej, že to není možné. Vieš, a, no, že ja viem kúpiť jeden sprej, ale že to tým pádom sa musíte smestiť do toho. A viem, že není ešte ani podklad, není spravené nič. A viem, tak tým pádom sa nedohodneme, ja som si pomal, že... A hneď som dobre, že chytil som tašku, uhodil som ten keren. Že ja vás jebem, ale že kam ideš? A viem, že toto není ďalej čo riešiť. No, ale nie jednoducho, že mám rozpočet jeden sprej a... A to čo, 8 eur tá money? No. So všetkým? To bolo strašné, ale tuďu som vtedy tiež, že potom mi volalo nejakých 5 minút, lebo tam mal nejakú kamošku medzi nimi, vieš. A on sa zopral, že počul, že jebeme na to, že to ani nedokončíme, že to bola úplná kokotina a že oni chceli vlastne nejak zneužiť, že my spravíme, ja neviem, zo 4 kerov úplný zázrak. A oni si mysleli, že s jedným správom spravíš ty kokos pro celý onej mural, vieš. A na čo si dávať pozor, hej, že teraz, keď niekto vyšiel robiť zákazku, čo by si mu odporučil, aby predišiel tomu, že ho niekto zapálil. Tak ono, ja sám to nerobím, ja som furt taký, že snažím sa veriť tým ľuďom, keď sa dohadujem, ale už len podľa toho dohadovania, aj keď sa stretneš, tak hlavne to prekonzultujem a už keď vidím, že sa mi nepozdáva ten človek, tak buď si vypýtaš dopredu zálohu. Jasne. Čo niekedy robievam, akože je to dosť, takže už teraz podľa to robím normálne. A tiež som taký, že keď vidím, že je v poriadku a nemám napríklad hneď na tú zálohu, tak sa snažím veriť, ale napríklad nejdem to malovať, pokiaľ nemám aspoň nakúpený materiál. Jasne. Za to, lebo ja to napríklad zo svojho váčku nebudem platiť, lebo už aj to sa stalo, že mal som si to taký menší nápis, ale kúpil som za svoje farby, mm-hmm. Ale že potom mi dá a samozrejme ojebal ma a ja som bol vlastne ešte aj v minuse na svojich peniazí. Takže je to také, že aspoň nech preplatí farby a sú samozrejme zákazky také, že máš napríklad dobrý flake aj si môže dať hocičo, že treba za niečo vlastné a keď ti preplatia aspoň farby, tak ideš do toho vždycky. No. Jasné, že záleží aj od toho zadania. Keď ti dá napríklad tematiku, že môže tam byť, ja neviem, ženský portrét, tak príjmeš to, ideš do toho a ťa to aspoň bude baviť a keď ti preplatia hlavne ešte aj materiál, tak je to super. Yes. Tak tým pádom to sú také tie zákazky, že za to nemáš nič, ale máš dobrý flake namalovaný a v podstate zadarmo. Hej, že ty ako cítiš väčšiu slobodu v tomto spraviť a keď on ti dá nejaké proste komplikované zadanie alebo nejaké jeho špecifické zadanie. Ako tie zákazky sú vždy zákazky, keď si nejaký klient vyžiada, že proste jednoducho toto tak má byť a máš ten návrh, dohodne sa, tak to tak musí byť. Nejaký formát najväčší, čo ste dali? Môže to byť aj bude zákazka, asi, aj voľná vec? Asi to bude tá zákazka, čo som s Mierom maloval. Uh-huh. A vtedy ešte kto nám to pomáhal, tuším, to sme robili len my dve. Ja som tam behala. Tak to sme robili ja panelák v Obrakuni. Neviem, či sme robili taký strom aj s takými sovami. To bolo také asi najväčšie, čo som robil. Väčšie som nemal, akože mal som tiež ísť do nejakých projektov, čo mali byť domy, ale niektoré padli. Uh-huh. A niektoré potom robil zase iný typek zvlášť. A to bolo asi také najväčšie, čo som robil. Že to mal tuším 7 poschodí, sa mi zdá. Nice. Uh-huh. To je silný formát. To bolo 7 poschodové. A to je ešte niekde? Dá sa to ešte nájsť. Aj keď je to škaredé, ale dá sa to nájsť. Kde to je Vračuni? V Rakuni. V Rakuni, no. Počkej, ja som povedal Vračuči. V Rakuni. Dobre, v Rakuni, no.
A koľko vám to trvalo? No. Veľká vec. Keby si videl, ako sme to robili, rátali sme na týždeň, že to budeme robiť. Ono to bolo tak, že najprv sme robili strom a potom ešte chceli na začiatok, len tam bolo to, že to trošku zlyhával navrh. Tak chceli tam kokos úplne gičové, že ako sovička letí a dole je hniezdečko sovičie, vieš, a aké pičoviny, no. A to bolo také, že najprv ten strom bol tak, že to sme mali za 3 dní. To je hotové. Či si skečuješ ešte doteraz a aké je dôležité si za sebou zobrať skeč na stenu pre teba, alebo ideš freestyle? Skečujem doteraz stále. Mám už rád radšej pripravené veci, yes. Že keď väčšinou dám freestyle, tak s tým nie som nikdy spokojný, akože ani so skečom nie som tak úplne spokojný, keď to dám zle, vlastne nikdy nie som spokojný. A ono, ale radšej mám ten skeč, že aspoň to mám nejak trošku premyslené, že jak to dám, alebo jak dám napríklad nejakú linku, alebo aj s tým autónom, či s nejakým backgroundom spojené, tak rád si to tak trošku dopredu pripravím. Radšej to mám pripravené, alebo hej tie kocky, tie fonty, tak to si vždy pripravujem. To je také, že lebo aj som robil freestyle, ale to bolo Majka som robil freestyle a to bolo také, že nie som úplne spokojný. Mm-hmm. Takže ja veľakrát spravím tak, že si spravím sketch a potom to vlastne aj tak zmením a vlastne mm-hmm. ten sketch ani nepoužijem. Ale pri tých hračoch som napríklad držím tých svojich sketchov, mm-hmm. ale pri tých písoch akože veľakrát to spomením, takže to vlastne je iné. Je to taký polo freestyle, polo sketch. Aj tak na polku. Tým, že sa prispôsobím tej stene. No, že to takto vnímaš, že vlastne vždycky si ide, že podľa toho, v akom prostredí to je, aby to aj teda dobre nevyzeralo. Ja, však spravíš si sketch, tak niekedy je tá stena proste nižšia, dlhšia, alebo proste opačne, hej, tak si to prispôsobím. A idete si, že aj farebné skeče, alebo skôr len také čierno-biele, že máš to jak vodítko, alebo bereš, že aj ten sketch, že je keby hotová vec? Tak ja si to robím tak, že ja si iba hlavne naskicujem iba sketch buď ceruskou, alebo uh-huh. to, čo má byť čierno a ostatné už väčšinou na stene freestylujem tie farby, že už čo mám, alebo aké farby skrine dá, tak to už idem, no. Yes. Tiež fakt iba tak proste, fakt, že iba skice. Na hoci čo, na hoci aký papír. Takže aké farebné skeče mám. Ale farebné nie. A jedine tie charače, keď robím, tak väčšinou vlastne robím z toho, čo som vlastne spravila nejaký sketch, ktorý je iba farebný. Uh-huh. A takže to je také, že jedine, ale tiež veľakrát tie veci nerobím s tým, že budú 100% na stene. Väčšinou na stene už to tak riešim, že rovno si to vyfarbujem, rovno premýšľam tie farby a čo tú ruku, ktorej dám a jeden si pripravím akurát tak čierno-biela skeče, keď dávam s tou shadow, tak to si trošku pripravujem, že ak to rozhadžem k sebe a... Takže keď už vlastne ten pís bude taký monochromatický, tak to si naskečuješ vlastne tú škálu tých odtieňov. Hej. Väčšinou tak už to aspoň, ale to už aj nerobím, akože mám nejakých pár skicerov, čo som urobil, že farebných a tam som sa pohral s tými farbami, ale väčšinou urobím, že iba hrubú skicu a sa snažím hľadať ten tvar, no, aby to vyzeralo v pohode. No, že čo vás potešilo, alebo že komu by si chceli dať čo dal? Mňa potešilo tak, že viac nejak prvýkrát, čo som také zažil, tak raz tu bol... Bates tu bol. Yes. Yes. A to kedy, kde? To je dávno v Ružinove. Ešte s Daliborom a tu bol ešte s niekým a... Aj so som dopičí, kto to ešte bol vtedy? Aj so ten tu bol, ne? A vtedy boli nejaký, že viacerí. A vtedy raz bolovali v Ružinove a som vtedy kokot kúkal, že čo ti jebe, že toto som videl na internete. A prešiel som za Daliborom a tak sme začali nejako kecať a vtedy som bol úplne, že soplak. A som povedal taký, že cením túto onu, že tohto typka, cením aj teba, cením všetkých. A on došiel vlastne ku mne, dal mi podpis a ešte niekde mám ten tag. Niekde bude v nejakej starej krabici a on potom, že či malujem, hovorím, že áno, malujem a že či mu viem niečo ukázať, ukázal som mu, boli to akože špatné veci. A povedal, že není to zlé, že celkom to vyzerá v pohode, že pokračuj. Yes. A vtedy som bol z toho, že čo ti jebe a tomu, yes. To bola tá produkcia, povedal, taký ten Fresh Island, alebo jak sa to volalo. Bolo to farbné. Taká modrá a že tie veci, aj kakao tam bol, tumer a títo ľudia. Počkaj, to nebolo v Nanendezi. Nie, to je iná. To oni boli potom. Ale to bolo... Ešte staršie, hej? To bolo staršie. Nice. Oni to boli, čo som registroval, oni to boli dvakrát. Tak, nice. To som tak registroval a vtedy to bolo také super. Ja to buď nájdem aj niekde odfotené. Tak to bolo yes, popiči a... To vieš, že ja som vtedy poslal tegy a... To tam urobí, no. Yes. Neviem, či to nemám v tom starom onom disku, alebo... Niekde to bude, ale to je na dlhé dlhé hodiny hľadania. Ja to bolo na mámo Zarta, tak som veľa stiahoval, no. Aeros. Bombeská ešte kedysi bolo, nie? Poď, ale nájda takúto dnes. Aerosolar, to je... To ešte doteraz, keď si rozklikneš, to tam je všetko ináč. Áno. No. To
To bolo také, že ma tak potešilo, že ma tak akoby jemne pochvala, akože nie je to úplná pochvala, ale mňa to tak potešilo. A potom napríklad, čo ma najviac potešilo, tak bolo to, že došiel Pišta a ja som napríklad osobne až tak nepoznal, ale sme sa zoznamili a on mi povedal, že dosi ide teraz tie moje veci. Že nice. Mu sa páči to, že jedno písmo dodám tučné, jedno tenké a že jeho takéto robinky bavia. A vtedy to bolo také, že koľko tak Pište mi toto pochvalo, pretože som bol z toho v piči, že najzajšie mi zaujíbal, že ja nedáme si chroma spolu. Nice. Tak, to ma najviac tak potešilo, že keďže som ho uznával už od doby, keď som začínal, tak ma to dosť potešilo, že si som ho zamaloval. Yes, Pišta 2MK. No. A potom aj Kavaj raz povedal, že celkom super, že sa mu to páči a odviac, akože mal som to viacerých, čo mi povedal, že sa im páčia akože moje veci a od každého si cením každý názor. Mm-hmm. Aj keď povie, že je to pičovina, tak aj to si cením. Som tiež rada, keď ma niekto akože pochváli z tých starších poprípadne, alebo aj keď niekoho ovplyvním, jak som minule zistila, tú mladú babu. No. Že to ma teší. Čo začala malovanie alebo ako? Mm-hmm. OK. Nice. Ale najlepšie veci sú také, že keď sice mne sa to ešte moc nestalo, že mi osobne povedal, že si ma inšpiroval, že kvôli tebe som začal malovať grafity. A to by ma potešilo, že som vlastne niekoho do toho dostal. Yes. Aj keď akože mám pár ľudí, že čo som povedal, že vyskúšaj to, začni malovať, tak samozrejme skúsil to a ja nie jeden, čo začal kvôli tebe. A maluje a práve že ešte osobne mi tak nepovedal, že kvôli tebe som práve začal malovať, že teba som videl ako, že sa teda registroval a aj keď síce rozmýšľam, či mi to niekto nepovedal. Rozmýšľam. Je to také potrebné, beriete to tak, že aby akože tí starší chválili tých mladších, alebo ich trošku usmerňovali? No určite, hej. Akože ono to pomôže dosť. Teraz je to taká doba, že práve že ľudia nevidia ani v ulici tie veci, mm-hmm. že to pokračuje nejako ďalej a vtedy iba pár ľudí aktívnych a aj to je cítiť u tých mladých, že oni proste nemajú takú tú inšpiráciu a vôbec nevidí žiadne poriadne tagy, alebo že by nejak to fungovalo ďalej a grafity len idú viac a viac dole a už moc toho není. Kedy si to bolo tak, že proste videl si aj tie chromy, aj keď si stretol niekoho, tak ťa pochválil, že len tak ďalej a proste treba malovať a vždy to bolo tak, že sa v podstate to chválilo a že držali tie palce a vždy to fungovalo ďalej a máš pár jedincov, čo doteraz fungujú napríklad z toho. A máš nejakých konkrétnych, alebo máte nejakých konkrétnych, že mladých, čo by ste vy pochválili, vydali všade od niekomu? Tak ako čo teraz registrujem hlavne, tak to TSK celkom ide. Nice. No si všimol, že z tých aktivý. Vidím, že do budúca niečo bude, teda mohlo by, keď sa nejako neposerú. A aj keď niektoré fleky sú také celkom trošku hardkorovejšie, by som povedal, ale sú v pohode. To by takú budúcnosť za mladých, už neviem, či by som nazval, akože odo mňa sú mladí goer, hej. Mladší. Povedať, že sú mladší a oni už dávno akože už si odbombili, že nejaké tie veci. Ale akože ja vždycky to registrujem tak, že čo sú najmladší, tak to sú takí tí najčerstejší v ulici, alebo fakt to vidím, že sú takí najmladší, no. Hej, že oni majú v sebe taký ten prvotný impuls. Že to vidíš, že to je čerstvo nové a chalani sa snažia. Ako máš tam rôznych aj typkov, čo sú v podstate, že iba jeden jedinec, to, čo máš registrujem, čo má aspoň dosť dobré tagy, tak je ten Kate. Yes. Tak to vidím, že keď ešte s tými vecami nejak popracuje a pojede ďalej, tak z neho niečo bude. A máš ich veľa, že čo máš aj takto, že samostatných jedincov, čo sú. Jasné, že si idú sami a majú nájsť veci, alebo aspoň niečo, že tagy, alebo no len, či sa udržia, no. Tam je tá otázka, lebo väčšina je to, že nájde si školu, niekto chce byť kuchár, niekto chce byť právnik a už skončilo. Čas ukáže. Akože poznali sme už veľa mladých, čo aj prestali. Uh-huh. Vlastne takých, tak ja čo som spoznal takých, že najmladší, najmladší, čo vtedy boli, tak dosť ide výfon. A aj to viem, že ten jediný z nich úplne, že stále mu ide karta a ja nice. Som cenil furt, že aj som vedel, že jemu to proste pôjde stále a jeho to bude baviť furt. Nice. Aj stále, no. Vidíš ešte veci. Stále. Všetkým mladým by som odporučil, že nech proste, keď to vidí, tak nech sa tomu venuje. Aj všetkým starým, ktorí sú neprebratí a jebu na to ako ja aj ostatní a verím tomu, že raz sa to vráti do toho normálu. Ešte niečo nás napadá, alebo vás niečo napadá, čo by ste no, chceli spomenúť? No, kľudne, čo by ste chceli spomenúť. To by takže poviem koniec. Čaute, chodite do piči a ja idem spať. To bol koniec? No.